Jedna z obľúbených prísad do jedla, bez ktorej si mnohí z nás nevedia predstaviť napríklad kapusnicu, mäso a iné jedla. Na huby chodíme do lesa a je to často pre nás aj druh záľuby a relaxu. Slovné spojenie rás ako huba po daždi vzniklo z pozorovania prírody. Huby na to, aby rástli, potrebujú dážď a teplo. Huby patria do samostatnej ríši, hoc v minulosti ich biológovia radili ku rastlinám. Neskôr sa ale zistilo, že toto zaradenie bolo chybné, lebo na to, aby bol organizmus zaradený k rastlinám, je potrebný chlorofil, vďaka ktorému rastliny môžu fotosyntetizovať. Huby toto farbivo ale nemajú a tak logicky nemôžu fotosyntetizovať. Huby získavajú živiny z pôdy a z uzumretých tiel organizmov. Tieto živiny huby prijímajú pod hubím, čo je ako koreň rastlín. Ale keďže rastliny a huby majú rozdielne tela, preto sa používa názov podhubie. Z tohto podhubia vyrastá plodnica. Plodnica je celá huba, ktorú vidíme nad zemou. Je tvorená hlubikom a klobúkom. Na spodku klobúka môžeme pozorovať lupenie alebo rúrky. Lupenie sú charakteristické pre bedle a muchotrávky. Lupenie u mladých húb chráni závoj. Je to kvôli tomu, že v týchto lupeňoch, ale aj v rúrkach sa vyvíjajú výtrusy, ktorými sa huba rozmnožuje. Následne počas rastu sa závoj trhá a na hlubiku vytvára zvyšok, ktorý sa volá prsteň. Muchotrávka zelená nemá závoj, ale je chránená plachtičkou. Po vyrastení z tejto plachtičky zostane zvyšok, ktorý sa volá pošva. V lese pri zbere húb rozoznávame huby jedlé, jedovaté a nejedlé. Jedlé huby sú kuriatko jedlé, masliak obyčajný, kozák osikový, bedľa vysoká, hríb dubový alebo dubák, suchohríb a kozák brezový. Jedovaté huby, muchotrávka červená, hríb satan a najjedovatejšia huba je muchotrávka zelená. Nejedlé huby, rídzi krávsky. Z týchto hub neumrieme, ale istotne by nám nechutili. Huby sú viazané k určitým stromom. Huba a strom si navzájom vymieňajú životne dôležité látky. Tieto huby majú názov podľa stromu, pri ktorom rastú. Napríklad hríb dubový, kozák osikový. Takýto prospešný vzťah dvoch organizmov sa volá symbióza. Máme aj vzťah, kedy huba rastie na zdravom strome. Vtedy huba berie stromu dôležité látky, ale nedáva mu nič. Strom kvôli takémuto vzťahu hynie. Tento vzťah sa volá parazitizmus. Často chodíme do lesa na huby, ale vieme, aké sú základné zásady zberu hub? Zbierame len tie, ktoré dobre poznáme. Mali by sme mať pri sebe obrázkový atlas hub, alebo aspoň človeka, ktorý tieto huby vie rozlišovať. Huby zbierame len do košíka, nie do sáčku. Zbierame len zdravé plodnice, hlúbik dobre očistíme od pôdy a neničíme nejedlé ani jedovaté huby. Totižto sú potravou pre iné živočíchy a rozkladajú zvyšky organizmov, čiže drevo, listy a zahynuté živočíchy. Ak po zjedení huby sa nám objavila nevoľnosť, zvracanie, hnačky, treba okamžite navštíviť lekára, ktorý spraví výprah žalúdka. Pri vyvracaní zvyškov sa odporúča tieto zvyšky vziať so sebou do nemocnice, aby odborníci vedeli rozpoznať, o akú hubu sa jedná. Tento postup sa využíva vtedy, ak neviete, akú hubu ste zjedli. Pre lepšie nažívanie príroda spojila dva organizmy, hubu a riasu, čo dalo vznik novému organizmu, ktorý sa volá lišajník. Tieto lišajníky žijú na skalách, stromoch, obrastajú aj konáre a kmene stromov. Opäť sa jedná o vzťah nazývaný symbióza. Huba poskytuje vodu a riasa je schopná fotosyntézy a vytvára cukor, ktorý je potrebný pre energiu a rast. Stavba lišajníkov je strašne primitívna a preto nemôžeme hovoriť, že majú telo, ale stielku. Táto stielka môže byť kôrovitá, lupeňovitá alebo kríčkovitá. Lišajníky sú veľmi citlivé na znečistené ovzdušie. Rastú len v čistom prostredí. Sú súčasťou potravy pre soby, ale aj pre ľudí. Najznámejšie druhy sú diskovník múrový, diskovka bublinatá a zemepisník mapovitý. Ďakujem za pozretie videa. Do komentu mi napíšte, aký majú huby a lišajníky význam pre prírodu. Ahojte.